Takže podstatná vec pri tej vízii je, že porozmýšľajte nad tým, že kto ste a čo vás baví. Potom si povedzte, že čo je tá vízia, že čo chcete priniesť pre spoločnosť. Či sa do budúcna rozhodnete podnikať alebo robiť čokoľvek. Nechoďte, že áno, moja vízia je zarábať veľa peňazí. Zle. Viete prečo? Lebo keď začnete podnikať, presne peniaze nezarobíte. Minimálne prvé 4 roky. Nezarobíte nič, lebo všetko, čo zarobíte, dáte naspäť. A keď váš cieľ, to, čo robíte, sú peniaze, tak aký bude výsledok? Na prvé 3 roky vám neprídu, stratíte motiváciu. Nebudete to robiť. Všetci ľudia, moji kámoši, ktorí si povedali, že odchádzam z roboty, lebo moja vízia je viac peniazy, keď to budem robiť tam. Všetci skrachovali do bodky. Akurát som sa teraz rozprával takým vás, že mám napísanú víziu na každý rok a ja každý rok sa troška tá vízia mení, lebo ja ako človek sa vyvíja, moje skúsenosti sa upravujú a tá vízia nemusí byť najlepšia, ale za A musí byť napísaná, za A musí byť podporená nejakými podčasťami, že vízia, vy ako osobnosť, vy ako človek, ktorý sa vzdeláva, vy ako člen rodiny, vy ako, že to sú tie klobúky, ktoré meníte na hlave, že ja som raz klobúk manažér, raz som klobúk manžel, raz som klobúk otec, raz som klobúk člen občianskeho združenia, raz som klobúk člen finančnej komisie mesta a tak ďalej. Tie klobúky meníte a v každej oblasti, kde vy držíte nejaký klobúk na tej hlave, by ste mali mať nejaké ciele, alebo tam, kde si tie ciele nedáte, tak tie postupne dáte tak bokom a prestanú vám